Piatok, 15. august 2025, zajtra zápas s Dunajskou Stredou a našim štvrtým respondentom pred zápasovej rubriky Skrum a špeťke je odchovanec Slovana Bratislava, 20-ročný útočník, ktorý debutoval v najvyššej súťaži v inom drese, v drese Podbrezovej. Vtedy bolo leto 2022, mal 17 rokov. Náš respondent je mládežnícky reprezentant a do Tatrana prišiel na hosťovanie. Andy Masaryk. Andy, vitaj. Ďakujem za pozvanie, som rád, že som tu. Určite si zaregistroval, že pred zápasom bude plný Prešovský dom a spolu sa bude spievať so Šarišanom ľudová pieseň od Prešova. Chceme ešte teda opýtať, jak sa čuješ u nás na východze a či znáš dať po východňarsky. Teda v preklade, ako si sa teda zabýval, registruješ nejaké veci, ako sa ti býva v Prešove? Tak ja som veľmi rád, že som tu v Prešove. A zatiaľ môžem hovoriť iba pozitívne o všetkom. Mesto je krásne, len je trošku ďaleko, takže som nevidel rodinu dlho. A to je asi jediné mínus, čo môžem povedať. A nejaké slovíčka, no tak napríklad, že všetko je šicko, ide, a to je asi také všetko, čo viem. A v pesničke sa aj spieva v takých slohách, ktoré málo kto pozná, že frajerka ide solzy ucírac. Vieš, čo sú to solzy ucírac? Asi si slzy utierať. Tak prešiel si. Druhá otázka. Od svojho, dá sa povedať, neplánovaného príchodu po nepríjemnom zranení Petra Juritku v generálke s Kišvardou si nastúpil ako striedajúci hráč zatiaľ do všetkých 3 zápasov. Vo všetkých visel gól na vlásku a aj ty si mal náznaky, ktoré mohli skončiť gólom. My sa ťa chceme opýtať, ako hodnotíš zápas z nedele v Trnave? Čo považuješ za kľúčový moment tohto zápasu? Tak zápas v Trnave bol veľmi náročný. Predsa len Trnava je druhý najlepší klub na Slovensku. Majú svoju kvalitu. Ale kľúčový moment asi považujem ten náš neuznaný gól v druhom polčase, kde bol vlastne milimetrový offside. A myslím, že to by veľmi zmenilo priebeh zápasu a možno by to sa priklonilo k nám a možno by sme vedeli obrátiť ten zápas. Otázka číslo 3. Si mládežnícky reprezentant. V máji 2025 nedávno si nastúpil proti Škótom za U20. Vyhrali sme 2-0. Poznáš ty, chcem sa teda spýtať, či poznáš osobne nejakého hráča, nášho súpera z Dunajskej Stredy, ktorý napríklad hráva v mládežníckych kategóriách, alebo tak vo všeobecnosti, či vieš o niekom z Dunajskej Stredy, registruješ ho a možno pred kým sa treba mať na pozore? Tak z mládežníckych kategórií v Dunajskej Strede nepoznám nikoho. Tam sú väčšinou chalani na hosťovaniach v Šamoríne. Ale poznal som toho Mahmudu Badža, ktorý vlastne teraz spravil veľký prestup do Červenej Zvezdy, do Srbska. A na pozore by som asi vyzdvihol kvality všetkých hráčov, ale taký ten najviac nebezpečný hráč je podľa mňa Ramadan. Otázka číslo 4. Nachádzame sa na štadióne Ladislava Pavloviča. Keď to natáčame, tak momentálne je samozrejme logicky prázdny. No v sobotu večer, teda zajtra, bude praskať vo Švíkoch. A ako nováčik nastúpime na svoj druhý domáci zápas proti superovi zo Žitného Ostrova, ktorý doteraz odohral len 2 zápasy. Najprv remizoval s Michalovcami a minulý týždeň vyhral nad výrazovo oslabeným Ružomberkom. Chceme sa ťa opýtať, čo očakávaš ty od tohto zajtrajšieho zápasu? Tak očakávam veľmi dobrý zápas na výbornom štadióne s výborným súperom za podpory vlastne 6 000 ľudí. Takže ja očakávam iba výborný zápas. To je všetko. Naša záverečná otázka v skrumáži v peťke je, aký má hráč nejaký svoj osvedčený rituál. Tak na to by sme sa ťa chceli spýtať, či mávaš, či si poverčivý. A dodatočne by sme sa ťa chceli spýtať, keďže sme si všimli, že si jeden z tých hráčov, ktorí si trhajú štucky na lítkach, tak či je to tiež súčasťou rituálu a celkovo aký máš postoj k týmto obradom pred zápasom? Tak, môj rituál vlastne začína už deň pred zápasom, ale to je taká klasika. Dobre sa vyspať, kvalitne sa najesť, piť tekutiny. A v deň zápasu už vlastne ráno vstanem, najem sa a potom také špecifické mám asi, že si pustím hudbu proste v šatni aj počas rozcvičky a vždycky idem na ihrisko pravou nohou. A k tým štucniam,
Tak to vlastne, ten dôvod je veľmi jednoduchý. Keďže tie štúsky sú veľakrát veľmi tesné, tak si tým vlastne uvoľním ten tlak a nedostávam krče potom. Výborne, ďakujeme za vysvetlenie. Andy, ďakujeme za tvoj čas. Dovolíme si ešte už teda naše klasické hudobné želanie spojené s nejakým interpretom, ktorý oslavuje nejaké výročie. A dneska by sme to trošku chceli zmeniť, dúfame, že sa nám to podarí. Tak či poznáš túto pesničku? Alebo kto to spieva? Tak určite poznám. Nie je to úplne pesnička mojej generácie, ale je to teda Madonna. Madonna zajtra oslavuje 67. narodeniny, volajú ju aj kráľovna popu. No a ona v tejto slávnej, jednej z najslávnejších pesničiek popovej hudby, tak ona tam začína, že život je záhada a že človek vždy musí v istých chvíľach života stať sám. No a ja som si to tak premýšľal, že ako by sme to mohli spojiť so želaním teba a týmu, no tak želáme ti, aby tu na ďalekom východe si sa necítil osamelo, aby si nestal sám, aby boli pri tebe ľudia, spoluhráči, realizačný tím, ktorí ťa podržia a zároveň, aby život nebol záhadou možno, futbalovou, ale aj nefutbalovou, ale aby sa ti teda darilo, aby ten život bol takou radosťou, takým naplnením a že by ťa tešilo to, čo robíš a že by sa ti darilo a tak ti želáme. Takže ešte raz, Andy, ďakujeme. Ja ďakujem. A sme veľmi šťastní, že opäť príde plný dom a čakáme výborného súpera a výborný zápas. Dúfam, že vaša podpora nás dotiahne k dobrému výsledku. Ďakujeme. Koňare do toho.